Zabezpečil si. Thank you.
si si postavil ten stolík tam. Thank you.
Prije si sve preko domaćata na Paniju. Pršao bitno nema. Stolite se ove kvalifikacije na Evropski šampionat u roku 2017. Naši boži nastupi Evropi, silne metimo Švedska, ženi si izmerali u sili sa Francuskom. Dani a Pani je vytvojný 10 typy priamo na šampionát, ktorý sa koná v septembrí v Luxembursku. Postupuje 10 výťazov jednotlivých skupín. Tu je tými, ktoré sa umiestnia na druhom mieste skupina, hrajú potom baráž. Tam nám zíde 5 ďalších týmov a 16 doplní domáce Luxembursko. Je to už prvé kolo tejto kvalifikácie v našej skupine E mužskej. Po prvom kole Švédsko si ľahko poradilo s Estonskom 3-0. Ženy takisto druhé kolo Francúzsko zdolalo Taliansko 3-0. Takže poznáme aj dvojné skupiny pre istotu Švédsko, Slovensko, Estonsko, to je ruská skupina, ženská, Francúzsko, Slovensko a Taliansko. Majstrovstvá Európy sa uskutočnia 13. a 17. septembra v Luxembursku. Už toho na súpisu hovorí jasne, že veľkú silu budú mať naši muži, pretože švédsky tým je poprekávaný hviezdami a je to jedničkové postavenie Švédov. Maďarská 42. Pérdero 43. Anton Felber 88. Anderson 129. Sú jednoducho vyššie ako naši, ktorí najlepší a vám 49. Malého 111. Ľubomír Píštej 166. a Petr Žerga 180. Ženikov v vedení prevarky Valentiny Popovovej majú lepšie postavenie vo svojom rebríčku. Barbora Balážová je momentálne 74. Rado Odorová, takisto v prvej stovke 99. Tatiana Kudrinková je 300. 93. Z Francúzok sa najvyššie na rebríčku zatiaľ umiestňuje Olbry Zarychová 158. hráčka sveta. Veľkou výhodou medzi ženským tímom je to žena Odorová. Pozná všetky hráčky super, hrála do Francúzsku. No a vieme, že hrička trenérka Valentíne Popovovej dáva aj dobré typy, kto si, kedy a prečo. Oveľa ťažšie, oveľa ťažšiu úlohu mal tréner mužského týmu slovenskej reprezentácie Jaromír Ruxa. No uvidíme, Jaro rozmýšľal v hudni, ako to spraviť to vyšerenovanie. Ja vám môžem presvedčiť, dámy a páni, že hra sa do dvoch výťazných stretnutí, že na programe môže byť až 5 dvojhier a po prvých zápasoch bude takéto u mužov. Prvý zápas Vandian a Anton Kelberg, druhý zápas Kahe a Kvrderl, prvý zápas Ludovic Píštej a Matias Karlsson. Vyšišené nebude poradiť zápasov Barbora Balážová, Júlie Stefany, Robomila Oldorová, Zavy Kolby a Tatiana Kukulková, Lóra Krasnier. Takže toto je itinerár alebo časový harmonogram dnešného, verme, že úspešného sviatočného podvečeru pre slovenské farby a my veľmi dúfame, že naozaj pozúbite aj naše ženy a našich mužov, určite to jedné aj druhý budú potrebovať. Na tento rok a hlavne oktober je známy veľký slovenský úspechov, tak verme, že ani slovenské tenisky sa nedajú zahambiť. Samozrejme, vidíme hľadisku prevažne aktívne hráčov z toho tenisu, takže ovládame základné pravidla v súčasnosti, no ale veríme, že v tých prestávkach medzi jednotlivými výmenami a prípadne jednotlivými cenami pozvíme slovenské farby. Priatelia, pri vstupe do športovej haly tu na Čarnovskej ulici ste mnohí z vás dostali aj podobné výzvy. Je pripravený oktobol, to znamená, že chybne po skončení obidvoch duelov budeme žarovať dva šťastní výťazí a majiteľia majú v tých piatich krajových výmeričkách skutočné hodnotné ceny.
Kontrola sa vyvíjať za so mnou, budeme štrtli, čiže veríme, že sa budeme naozaj spoločne baviť a uvidíme krásny som zemi s prvočetkým konaním našich farieb. Ja pomaly, ale ešte poprosím pánov rozhodcov, aby odvedli obidva týmy a aby sme si všetko pripravili slávnostnému zahájeniu tohto súdu slovenských farieb do kvalifikácie o postup na Európsky šampionát v roku 2017. Samozrejme, vy, ktorí sledujete spolu, ktorí veľmi veľmi viete, že hráči majstrovských vybrán si veľmi úspešne väčšinou kolovácu, kde vyhrali skupinu a postupili medzi 30 najväčších týmov, ktorí mali o tom prvú, čiže myslím, že aj táto informácia si zaslúži. Prosím, potles, poprosím, ktorý potles o vybrán. Poprosím pánov rozhodcov, aby si odviedli všetky týmy sem pod násadelnú. Reaktovania, ktoré je útokom, takisto poprosíme o vrátky uvoľniť aj pre mužov aj ženy. Takže ešte pánov rozhodcov poprosíme, aby aj švédsky tým a aj tým Francúzov odviedli sem za tribúnu, takisto poprosíme aj naše dievčatá. Áno, všetko sa nám pripravuje na slávnostné zahájenie. No a dnes som byť komentátorom a moderátorom tohto krásneho športového zážitku. Vám sa samozrejme za týždňa, čo to podobá to slovo, poďme sa. Takže verím, že pre toľko návštevu tu som sa dohľadu na takmer 200 priaznivcov z toho tenisu. Potom ale či vyberie na to. Potom sa pripravujeme, ak tam všetko pripravujeme. Pokiaľ áno, zvihne ruku a ide na to. Thank you.
dai la mano a nostro dire Francesco Scalina. Thank you.
Matthias Skarsson, Harald Andersson, tränaren Schleswiger Dynamo Markus Sürer. Plná bala Lososov, dva arbitri, prvý je Mati Hanan a Vladimír Kondel. Zostala slovenské reprezentácie Peter Šerda, Ludomír Pištej, Daj He a Van Jank. Tréner Jaromír Kusa. Dámy a páni, ďakujeme pekne za vás, slávnostné zahájenie dnešného vojstrovnutia. Poďme na to. Slovensko do toho! Ešte pre vašu informáciu, dámy a páni, máme tu aj ďalších rozhodcov, videorozhodcov, sú to Petr Žalnovický a Michaela Bystričanová. Thank you.
Fernando Silvestre de Toro. Thank you.
fight. Posledok 6, 11, 9, 11. Na druhom stole trošku viac radosti, Barbora Balážová, vstúpal minú med, 2-0 na sety, posledok 13, 11 a 11, 9. Viete, ja poďme pozvedovať trošku našu mužskú jednotku Vanga Janga.
Yeah!
Prvý zápas na stoločí sa jeden sa skončil, Hongyang, Anton Kronberg, 6-11, 9-11 a 8-11 za stretnutia Slovensko-Švédsko 0-1. Skončil sa aj tretí set na stoločí sa 2. Barbara Balážová, Ľudec Stefany, 8-11. Balážová vyhráva po prosvetoch 2-1.
se ci fosse per la stessa prima, parlano ancora sulla prima da due secoli prima di una prima che fosse vita la sede della sede di Cedri e la nostra di Sosso Francisco di Vieta Nuova.
našel se podpisec, ten druhý vyhrál Karel, jde na světě. Thank you.
Oh.
na stole číslo 2, krátká pauza, table 2, around 10 minutes break. Thank you.
Thank you.
potom sa to Ľubomír píšte aj podlahou veľmi tesný Matiasovi Karlssonovi 9-11. Prvú chvíľočku sa začne dianie aj na stole číslo 2. Predstaví sa domáca, slovatomická Tatiana Kukulková, ktorá nastúpi proti Lore Kasnie. Číslo 1 nastupuje Tatiana Kukulková a Laura Gasnier.
Lubomír Lipič, který vyhrál druhý set nad Matiasem Kávosovem, vyrovnal zase a vyrovnal stav zápasu na 1-1. Kratší koniec a podle hlava francouzské to bude 11.
Skončil se druhý set, společenství dva, Petrina Kukulková, úvod, bez dvě, se to vyjdeme, společenství vyhrává, a to máme na sety. Снижение на 1,2.
Skalsov vyhral 11-15, Ľubomír Ropištejom a vyrovnal stav na 2-2. Toto zápase. Pozbudíme Tatianu, pozbudíme Ľuba.
podstatě nepokoušela prohrála proti vlastně Orou 11 a celkový zápas 1-3, stal startovné Slovensko-Francusko 2-1. A stůl číslo 1, table 1, Balážová Zaryf. Pojďme, vytleskáme trošku hudba, pojďme, hecuje ho to, dajme do toho všetkého. Číslo 20 se začíná stretnutie Barbora Balážová od Ríze Rius. Thank you.
Václav Vodky Valážovi. Kancelej se zjede nás celkou kancel zvýkazil 3-2 a stavovilo definitivné skóre stretnutia Slovensko-Švédsko 0-3. Tu ďakujeme za pekný dramatický zápas. Zatleska nechala vám nechali tam dušu aj srdce priateľa.